Násť im už dávno nie je, no aj napriek tomu absolvovali slávnostnú promóciu. Reč je o úspešných absolventoch štúdia Univerzity 3. veku, ktorá je v meste Poprad stále živá. O štúdium na Univerzite 3. veku v Poprade je stále veľký záujem, aj keď najlepšie roky už má za sebou, záujem o vzdelanie v zdravom a seniorskom veku stále pretrváva. Tým, že univerzita má už svoje rôčky, prakticky tí absolventi, ktorí začínali, boli zanietení a začínali, tak absolvovali pomaly každý študijný odbor, tak vlastne je trošku menej študentov, ako keď to začínalo. Srdcom robia to, čo robia a práve ich pričinením a vďakou pre nich je to, že tá univerzita 3. veku tu nezhynula, že žije, bude žiť ďalej. K množstvu absolventov univerzity za jej 8-ročné pôsobenie v meste sa vo štvrtok popoludní pridali aj tí tohtoroční, ktorí úspešne absolvovali niektorí zo 7 študijných odborov. V tomto akademickom roku končilo univerzitu 3. veku 65 študentov. Najmladším je 46-ročná dáma a traja najstarší vo veku 77 rokov. Informačné a komunikačné technológie, bo ja hovorím počítače. No, tak ja som sa veľmi veľa naučila, hej, lebo ja ako som moc z toho nevedela, takže poriadne, dobre, a pôjdem znovu. Pokiaľ bude univerzita a verím tomu, že bude, budem študovať ďalej. A čo všetko som vyštudovala, začala som výživou a zdravím, medzi tým som stihla skončiť cestovný ruch a teraz právo. Malo to veľmi dobrú úroveň, všetko sa nám páčilo, sme spokojné, že sme vydržali celé 3 roky a tešíme sa na ďalší ročník. A čo to bude? Asi dejiny Slovenska alebo právo. Kto vám dnes tlieskal v hľadisku, kto vás prišiel pozbudiť? Ja je celá moja rodinka. Abo skoro celá, ktorá je tu k dispozícii v Poprade. Manžel je na mňa veľmi pyšný. Potom, ako univerzita slávnostne vypravadila absolventov, svoje brány opäť otvorí až na jeseň. Okolo 15. septembra máme deň zápisu. Celý júl, august, od polovičky júna majú študenti možnosť prihlásiť sa, vypísať prihlášku, doniesť nám ju, doručiť, zaplatiť poplatok a potom zápis v septembri a začíname hneď potom po zápise posledné septembrové týždne alebo 1. októbrový prvou prednáškou. V budúcom akademickom roku univerzita plánuje otvoriť 3 nové študijné odbory: náboženstvo, astronómiu a zdravotný telocvik, ktorý je v ponuke univerzity úplnou novinkou.